V dávnych časoch ležala pri rieke Váh dedinka Bolešov. Jej život závisel od prameňa Plešivice, ukrytého v dračej studni pod tufovou skalou. Jedného dňa prameň vyschol. Dedina čelila katastrofe, polia vysychali, ryby hynuli. Pastieri objavili strašnú pravdu. Prameň zablokoval obrovský trojhlavý drak. Drak zatarasal prameň svojim telom. Jeho 3 hlavy boli plné hrôzy. Dedinčania boli bezradní, až kým nevystúpil mladý rybár Pravko. Pravko vyhlásil: draka premôžem rozumom. Navštívil bylinkárku, ktorá mu dala uspávadlo, a napiekol buchty, ktorými plánoval draka oklamať. Pravko sa postavil pred draka. Neprišiel som bojovať, ale priniesol som ti dar, povedal. Drak zjedol buchty, neodolal ich vôni a zaspal. Pravko zviazal draka a odtiahol ho ďaleko do lesa, kde sa už nikdy nemohol vrátiť. Voda sa vrátila, dedina oslavovala Pravka, ktorý sa stal hrdinom. Jeho meno sa navždy spája s odvahou a múdrosťou. Odvtedy sa v Bolešove rozpráva príbeh o Pravkovi a dračej studni. Príbeh, ktorý pripomína, že rozum a odvaha dokážu prekonať aj tie najväčšie hrozby.